Hovorím vám, že tie farby nie sú jedovaté. Pani Kratochvíľová je ťažká astmatička. Prežije to? No to dúfam. Ale to, či sa sem ešte vráti, to naozaj neviem. Pozrite sa, ja fakt nemôžem za to, že si nasprejovala do úst moju farbu. Super. Vy mi zasa neveríte. Prečo sa vždy všetko na mňa zväzie do reči? Lea, nepovedala si jej náhodou minulý rok, že je frigidná krava? Takže potom automaticky môžem za všetko, čo sa jej stane. Pozri, predávala si spolužiakom oregano ako trávu. Kukumbergovi si namočila hlavu do záchoda. Mám pokračovať? Mm-hmm. Takže ktokoľvek tu čokoľvek urobí, môžem za to ja. No rozhodne je menej podozrivý niekto, kto ešte nemá riaditeľské pokaranie. No lečí sa to s tebou. Dobre. A teraz čo? No čo? Čo? Ďalšie riaditeľské pokaranie. Mama bude zasa musieť prísť do školy. A prečo nezavoláte niekedy otca? Ja mám dvoch rodičov. Počkaj. On je tu? Zhodou okolností áno. Chcete na ňo číslo? Nie. Ja tvojho otca veľmi dobre poznám.